má pred sebou celý život a skvelú kariéru. Pomaly, ale isto sa prebijem na prvú stranu. Nikto však nečakal, čo to do pekla je, máš preklepy v menách, že sa tak skoro všetko zrúti. Zuzana, preboha, zavolaj sanitku hneď! Pred neznámou chorobou... Povedzte mi, akú chorobu má moja dcéra! Pravda je, pán Kehejlen, že my nevieme, čo jej je. ...sa rozhodne ukryť... Viem, že vo vnútri je niekto iný. ...hlboko v sebe. Ja viem, že si tam vo vnútri a urobím všetko preto, aby som ťa znovu našiel. Film podľa skutočného príbehu Mozog v plameňoch. V nedeľu o 22.40 na Jojke.